Dve nastavačky, 2 minúty pred začiatkom sú to. Uj, aké teplo mi, čo tíbe. Ja som tu mal vypnuté, čo sa mi to zase resetlo? Choď do piče, crosshair size. V ktorom sú tie avatary? Kde sa to vypína do písty? Toto je size 8? Nie, to je style 8, ty kokot. Lipo, vieš to, alebo si to mám spraviť tam? Aha, tu je to. Dobre, easy. Kubo, ďadík 20 mesiacov a majest to vyjadrú 8 mesiacov. Ja môžem držať. Idem Bčko. Dobre, idem na Bčko tiež. Držím Ačko. Prvé kolo môžeme mať asi viac serii. Hej, že či vyhráme alebo prehráme, no. Ripple, Mienko, Dervest. Dvaja sa nám ide, ty kogo dvaja dostali nejaké hity. Minus 30, minus 15. B čisté, vysúvala som, T je start, čistý. No, môžu ísť konektor na B. Môžu, no. Jak sa dáva bodka čet? 2-0. Som nám ide, som nám ide. Hajzla, jeden. Idem cez long. Píši to, jak som daleko. Je. Som to stiahol. Long čistý, long čistý. Teda boli na longu. Ktorý sa hýbe, čet? Ktorý sa hýbe? Jedna? Nie, size! Graffiti jeden. Ty kokot. Peť sa hýbe. Short, short. A cúva, cúva na graffiti. Dole. Ty kokot. Aj do piči vyjebanej. Hej, to nechcem vidieť, ale nech sa naserem trošku viacej. Čo kúpime, nič? Poďme staknúť Bčko, asi nejme. Granáty nám ide. Nejaký smoke nám ide. Pred B je čisto inéčka, ale... Dlhá niečo. Poď asi na... Poď na E tu. Dlhá, dlhá, veľa, dlhá, veľa. Je tu jeden v konektore. Mám Zeus. Z longu stále? Dvaja? Vybeli, vybeli a hezle. Long a... Nákladňák. Banka, dole. Banka, banka, banka. Last. To je ono! Je B! Pekne chalani. To je cross z World of Tanks? Čo ja viem, že hral. World of Tanks. Tu počo není stream sniper žiadny? Tu není žiadny Čechovený Slovak proti nám? No, asi ne, asi. Jebe, konečne! Mid veľa, dvaja minimálne, force. Ty koto, čo sa mi tak rozsial ten cross, 93 som mu dal. Čo ti by sa mi to rozsial cez celú obrazovku normálne, to čo bolo? To máme zlakol. Môžu zrotovať, ostan na B. Dobre, ak tam späť, aby sa to nehybal učet. 3? Smoke tam long.
6. Ok. Ty kokot. Nehaš na cross? Ja si že to môže on. Ja to musím upraviť, tak by bol úplne dokonalý, dívaj sa. Ale, čo to? Som proti Grinderovi, ale píču. Turek. Longa na labo dole. Zatím to taháš jak kokotresto, nevím co se vlastně raduješ, že tam není stream snipper, však ty si v píči tak či tak LOLV. Poslední na Ečko. Tíško, bráško. Kde je poslední? Tu. Čo ti dal? Fotečku? A já jsem kokot, že jsem opíkol. To trom dal hlavu, prostě zdigla. Mám ťa počkať. Môže zrotovať, to on... Ježiš, povedz mi, aký je toto tupec. Jaká je toto baganža, mi povedz. Originál baganža. Mali force, či? Mali, počkaj, môžem dropnúť jednu, tu máš M-ku. Dík, aha. No, ja ti ju dám, ja zvarím brokovnicu. Na short, dík. Idem na short. Pred monster, choď asi. Danny, čau. Choď pred monster. Čo je deckou, kapa. Sebo, čau, dia 3-3-3. Monster. Dva, nám ide. Nevybehli. Jeden má 10, ďalší dva idú, veľa ich ide mid. To mal ako pozičku ten kokot, 50. Na long ide. Mám ísť preč z toho Bčka? Neviem. Môžu ísť B. Ticho je na Ačku strašne. Niečo? Ale do piče, 30 HP má. Idú B? Idú B, je to kon. Super. Cing, cing. Jeden má 30, jeden má stále 30, chalaň. To je on. Veď ho vidíš, Astator? Je! Short. Čo ti jebe? Ale korčibík. Čiže čo? Mám to nechať na vás všetko, ty koľko mám píči. Mám to luknuté na 400. Korbenos! To povedal, že Google mám ráde, all-in, mlč. Ja radšej to vypňam, mám na nervy. To bola celkom štvorlistková hlava, tá prvá, ale je pohodička. 9000 niečo. Čakám, kedy vybehnú monster, ty kokot. Pamatér. Také hečka mi tam priletia. Nič, zatiaľ stále nič. Také neviem. Púšol ma na longu, na 50. Ide siahujem na Ačku. Stávam B. Idem banku. Ja som tiež B. Čo pozeraš? Pozerám long teraz. Smogujem hajzle. Môžu ti ísť iba monster. Probili si vežičku na dlej. Iba. Nevidím. Puši to. Iba jeden na close, Devi. Smokli. Dlha niečo, dlha. Nevidím. Prechádzajú dlhu. Čau. Jeb na to, ty... Čo? NULA?! Pekne, podej sa. Počkaj, to nebola nula.
I'm sorry, my friend. 81, dobre, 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 som zlakol. Čo kúpime ešte? Steyr? Nie, dobre, mať starú dobrú M-ku. Hrá sa teraz Slimish alebo bez? Čo je teraz hrateľnejšie? Či to je jedno? Bez. No, bez je taká používanejšia. Ale mne sa viacej páči sa. Henky. Bežu. No, dostal pičus. Dvaja, traja minimálne Fontana. Kam ja mierím, ty kokot? Chceš boost? Nie. Ukáže pri konektore, tak... Dva na longu. Flashnem ich? Flashnem long? Ty kokot, to skoro som oslepol. No. Už ťa pušuje jeden. Konektor tam má problém. Ale kurva, 81 v trom. Čo to? No, ešte jeden long, ešte jeden long. Hladla. Ešte jeden long. Ešte jeden má málo. To má vipo. Bomba bude B podľa mňa. No on nemá. Ktorý je mŕtvý? Jeden má 19 HP. Počkejže, on... Lol. Vidíš? Ježiš, nice. To si ho videl vôbec? To vľavo som videl, ale až úplne naposledy, jednu chvíľu. Čo to bola cez krabicu? Kto si vypo? Dávaj. Devi s tým dala bomby. Dík. Dvoj, ďaku, voľa! Životná hra, ale píču, vám to jebe. Však šťastie patrí k tomu, vám to jebe. Oj. Dvaja v konektore, jeden mať minus 94. Jedného mám na balónoch. Tak to je nepríjemné. Idem možno moc. Ale však, čo som... Ty koľko? Vybeli, hore, hajzle. Ty koľko soraš. Som kľudný, vlavu som kde? Kľudný. Za tebou, Pitek Antropus bol. Tak? Piče. Koľko som otvoril? Teplomil. 63 ma. Všade sú ty koľko. Ja som koľko, všetkých som mal zabiť do piči. To si ich mohol zajebať do piče. No. Som sa vystresoval. Prúď, kyslík, prúď. Kmotr, nemáme žiadny plán. Finále rastu a zbytok. Necháme. David, robím pištol. Akú chceš? Hoci akú. Pom... Idem konektor, toto kolo. Niečo, short? Short sme my. Bečisté, chalani, bečisté, predbečisté. Boha niečo? No, tak nie, predbe úplne. Mŕtvý konektor, ujebal som hlavu, mal iba digla. Zoomuje na dlej. Jeden sťahuje z bečka. Pôjde vypo, podľa mňa, na sťahuje, tak nepôjde. Flešli mi balóny. Na balónoch ešte nejaký. Aj na tomto nahajzli. Balo. Koko. Chceš vypo? Nehaj si. Ačko je to, chalani. Jaké to? Ačko rozhadzujú. No to mala vyhľadá. Nazajte. Jeden do banky, jeden schory. Na Bčku. Tak to ešte bude Bčko. Pekne, aj, aj. Dobre, iba, bomba padla. Iba to drž, beri tú bombu, prosím ťa. Ja pušim long. A on spadla, dobre mu padla. A ja som to netrafil. No jasne. Greeny sa musí pozrieť týko, či náhodou sa neplazím, jak kokot pri stene. Samozrejme tam našiel obimať stenu. Dement.
Môžem to vypol, Debbie, keď sa š... Ja si kúpim pohodička, šetrite. Šetrime, či kupujeme? Nie, akože kúpime, jasno. Ne, že akože ja si kúpim celý vypol. Dávaj. Musia ísť bečku už. Blbečci, či? Ne. Hej, idú. 74 má jeden dole. Čo ti jebe, ja im furt 1 na longu? 20 HP. Aha, je zle jeden. Isté je to bečko? Není. Ani monster nie. No. Chceš boost? Abo boosti mňa. Monster. Počkaj. To nie takto nekokocky sa pozrie. Dvaja sú na šorte, chalani. Všetci B. Dvaja šorte, jeden monster. A traja B, traja B, sorry. Keby to bol Kalach, to piče. Keby. Nech hneď začneme valiť, aby sme nečakali na tvoje kúty, kedy sa rozhodnú rest fetka. Toto sú není kúty, chlapci, toto sú... No dobre, možno sú. Poď, pustíme short. Pojdič. Pardon. To piješ? Rum. Nie, miniem. No, ja jebem. Monster? Či decoy? Decoy. Dlho je nejaké. Dlho jeden prechádza. Načko nie. Môžu byť idem na sajte odzadu. Už. Idem odzadu. Idem niečo hádže zlhej. Na dlhé dva. Dva dlhá. Ale nepustujú ešte. Počkajte na mňa. Idem za ním. Ježiš, Devi. Ale vysvetli mi toto. Na long. Long dostal. Long. Trafil ma, hlavu mi jebol. Pekne. Ale dobre, Devi, aj to. Kto si to vypol? Daj. Ja mám dobrý spawnul na výpoch, vidíte mi ho? Alebo idem na to, nemusím, nechaj si ho. Tak ja idem teraz na to bečko rýchlo, pozrieť monster. Pozrieť monster, no. Bež. Nie, Bender. Už to napadlo. Hej, vymeňa mi ho, plánujem mi ho vymeniť. Čisto, úplne až dozadu. Jeden long? Jeden toilet, bomba. Išiel na long. Pekne. Ešte asi jeden tam je. A mal. Nebyť záchody? Čo ti je? Ešte jeden tam bol rest. Ešte jeden? Idem k heavenu. Držím ti pravú stranu. On je v tole. Vykúkol toilet. Idú A, či to otočujem? Sú úplne na close, na Ačku. Dobre, ešte jeden long. Zasaj to hneď. Pekne, last bol toilet. Toalety pušuje. Vybehol. Ježiš. No piče, 28 v jednom. Je tam. Ide späť. Nemá bombu. Počul som kroky, ide späť. To je ono! Nice. Nerolík 40 mesiacov, 40 mesiacov späť a X zvy 13 mesiacov, ďakujem. Máte na drop asi nič, nie? Háčem, môžem hodiť. Môžeš. Máš na zemi. Pite kantrobust, aké meno je blúto. Monster niečo.
bombe. Pozor, je niekde playground pri dlhej. Ujde, zajd. Je stále tu niekde, pozor. Čo? Peky. On nám pôjde odzadu, ja ho úplne cítim kokota. Short asi? Je short jeden. Je short. Už ale bombu majú, môže ísť akúť. Hej, ostáva, ja ostáva, ostáva. Mám stále jeden. Na asi 50. Ja. Teraz je posledný, lebo som slabúčky, kokot. Je tu napred, hajzlami. Chcem ho huntnúť? Je, on je v tomto, beží B. Pekne. No bome. Nemám peniaze. Nemáš peniaze? Oh. Kúpim Diglos. Kož, ja sú ľovatý. Tu máš. Môžem dopnúť. Penieži. Restl. Poďem. Niekde okolo teba beža. Čo ak ma zavieš monster, tak ťa zahajbím. Tak oni okolo teba beža! Bomba za mňa. Flashnutý do smoku. Z midu jeden. Oznam tu asi. Ako na B? Idú A, to je A. Nejdu. Idú? Aha. Bčko. Schovaj sa na chvíľočku, kým prídem, prosím ťa. Nemôžem. Len tu je a krátka. Jebe. To je nezaujímavé, že mám pošiel skopnúť na takú dĺžku. Mhm. Poviem pušnú šortu. Keby som ho nepočul, tak možno by som mal viac šanci, chápeš? Ma rozstrieľil. Pištolky. No môžeš dať trošku. Máš pod sebou. Rest, to nevadí. Ja si teraz uberiem späť svoju 550-ku. Múry. Zajmem single na tom šorte. Hečku umyť? Nič zase. Hečko čisté asi, chalani. Konektor jeden. Jebe mu? Ty kruži, nice. Čo... Nice, teda balóny. Nice. 3-1. Balóny ešte niekde. Balóny. Pomôž mu. Dostal hlavu. Mŕtvy. Nice. To sme im dali, jaký oni? Jaké pištole? Oni musí mať nervy a kokot. Dávaj. To bolo čo za pištole? Idem rýchlo monster. Pištolníci. Pistoleros. Príme ťa. AVPčka nám ide. Monster. Monster čistý. Idem hore na balk. Idem long, rest, tak pozor, z midu. Mhm. Ja som kúpil. Vybehol mid. Asi hajzla, alebo vyšiel ti dokonu. Idem z bečko. Vyhebnu. Dobre, vieš. Smoke na Ačku.
Nevidím, nevidím. A že moly? Ešte jeden long. Ešte jeden long. Vipo long. Idú to A, či môžu ešte? Môžu zavrátiť. Čo prosím, ty to kod vipo. R-E-S-T-T-2. To nie... On vipomuje na sajte, kokot chalani. Jaj. Jak idú, ty kokot. Tondry, Styr 226, jebe, ďakujem. A subinečka, ti dám na 4 sub, ahoj. Štichovic, toto je posledná hra, jebe ti. Čiže len držím ruky na stole. To je ťažoba. Dneska to je drina. Ja viem, čo idem. Môžeme ísť to B. Poľme Bčko, no. Idem monstery vyblafnúť? Alebo split? Budem držať dvere. Idem ja by som šiel len všetko monster 5. Ale jeden pozerať je short. OK, OK. Piče, sorač. Dobre, to dobre flashol typ. Choďte do piče, ale však čo im to jebe? Dva sú monster chláni. Mŕtvy, mŕtvy, mŕtvy. To čo bola za vyjebaný flash mi povedz. Je bomba na týba. Hore. Heaven. Graffiti aj heaven. 1 v 4. Poj. Jak 4. Koho ti zuživí? 3? Dobrý matíke. Pítek Andropus, ticho tam. Ale jebem ti pičku materínu. Čo máš za dropy res nastavené na streame? Dropy? Na čo mi padlo, neviem čo to je. Jaj, to asi z New Worldu, to tá MMOčka. Ja vidím to takto skryt dosť do... Ale žolko, seba. Poj hráč, žolo. Žolik klasický XD. Bomba ide sa hovoľ? Samozrejme. Položím na B, výhrabe. Možno nie, no. Jeden konec obrany. Minút 22. Jeden tolec, zemkou. Short. Tolec je short, hej? Teda tolec ide zemkou. Toalec ide, dozadí ide až toto. Tak to tu daj? Nie, tam kde je rezduš. Nie, on nie, zadal nie, na longu, ako si tam vošiel do tých hajzlov. Môže byť ďalej na longu. Je tam, videl si. Konektor, konektor. Konektor a long. Čo ti je? To teda netrafil? Ne. Čo ti je, ty si normálne oný. Duch? Ne. Camera resolution? Najväčšie čo vidie. 2500. Že to tie je bomba? Oni mali nejakú gun, ten týpek? Mal, no, mal M-ku. Kokot. Filtrovanie 16, anti-aliasing 8, to sa používa na CS-ku, či to mám jediný? To mám asi jediný. Dobre, poďme. Kmotr, pohoda, dobrý, dobrý, dobrý. Čo ty? No, dnes je lepšie. Molotov jak z iného vesmíru. Pekne, ja sa to rič. Ja nevidím ani piči, lebo niekto to tu flashuje. 12, 12. Bomba ide. Heavy short má 12 HP. Konektor. Nemám to povrieť bombu. Dej, vieš ho pušnúť v tom konektore? Kde je, kde je? 12 HP. Krátka ide zo spojky. On bol na spojke. Nie je zle. Nie je ťažko. Nešiel. Mám ísť na A? Môžeš. No. Ale môže byť konektor ešte jeden. Jeden ten typas má 5. Tento, čo vás dával už dvoch, má 12 HP. Ja ho flashnem. Trošku. Takže majú 5 a 12.
Nie? Mám pleže kokot. Pležím banku? A mám 15. V banke. Ja ho jebem do piči, vyjebaný kokot. Trup. Ne, mojko, ťažko. Keď máš CS 300 FPS, ja mám locknuté na 120. 120 Hz monitor? Nie, 165 a za 7 IPS-ku. Ale keď mám všetko unlocknuté a streamujem cez grafiku, tak proste ona akoby napali celý výkon do toho, aby udržala také vysoké FPS-ko a trhá mi stream, nechám ho kvôli, že keď mi hra plynulo, vieš? To je proste jeble. Lebo streamuješ cez grafiku a aj tak, či tak potrebuje trochu mať rezervu na ten stream, tá grafika. Aj keď má samostatný čip na streamovanie, to je jeble. No hej, no však práve to RTX má samostatný čip, no takže... No málo, má málo? Kde bol? Vipo? Vipo a na... vode. Ale dozad ešte jeden je v konektore. Tak to bol dobrý ústrel. Pomierne chalani. Lonka. Aj dozad vám už pôjde, ja to dobro. Môžem blendnúť? Flashem CD? Kriez sme kupovali. Čo v banke? Koho? Odkiaľ? Neviem odkiaľ chalani, ja som blendoval. Z Longu? Možno. Z Longu. CT last. Nebola hlava nič z toho? Dobre. Sprostý to. Ja to jebem fakt, to je nešťastie ako kot. Neviem prehrať chalani, že nie, ja nesmíš ďalšie CT skúšť. No. Nakúpme. Ja by som robil pištole. Tak čo? Kria máme. Tiež by som zobral pištole. Neskoro. Yikes. Nevadí. A budeš mať na kalách, podľa mňa. No skáč na... Nesiel som utiec ten vyjebaný, je to vypušovaný v konektore. Z hajdlov? Dal mi normálne 50, má minus. V konektore má 50. Ale jebe ti, koľko. Pozri. Pekne. Hajdle? Aha. To stiahli isto. A ďalší konektor. Im to kuruje na hlavu, oni sú aj fetky. Krtince. Ťažko, ty kokos. Čo ti jebe? Air bomba tam je. Jeden má hit do šmitky. Čo ti jebe? Dva akurát. Jajks! 11-9? No dobre. Čas zapojiť volek. Ty začína byť hladný, to je zle. Poslím sa s tým vietnom, bohužiaľ. Tondry za bubo sa vrítate rysabí. Hej, 33 mesiacov, Kristove roky, bráškovec. Potrebujem už vypo. Nie, tak toto je timing, ty kokot. Jebe ti? Poďte Ačko, čisté. On je v konektore, ty kokot, zás a má si aj bombu, lebo som vyhodil do vody. Dobre. Počkaj ma iného. Píče, 6 HP. Skúsi to prehrať ešte proti jednému. 4. Má 6. To je ono. Dobre, čo teraz? Kde by chceš vypo? Devi. Tak ti
Nie, mne to je jedno, že to je 120 alebo 160. Takže tak, vy na streme vidíte iba 60, takže ja som nepodstatný, chlapeš. Mám píči. Bobu chalani. Bombičku? Dobre, konektor, niekto? Konektor, pozor. Konektor možno... Ja im úplne naslízak a konektor úplne prísne nejak kokot. Vieš oflažovať konektor? Dvakrát to je smoke, druhý. Emila sa mi myška. Teraz? Na Bčku má 50. Na sajte niekde. Hore, pošol long, Lukáš. Pekne. Jebne na to, poďme. Poďme. Za stopom bude asi. Dej Jenži pomôcť. Počkaj ma. Problém. Choj do piče. Vľavo. Nešiel do ľava jeden? Podľa musí byť ešte jeden vľavo. Nie, to na Bčku. Last DB? No. Už bude na CT asi. No to on už bude na traku, podľa mňa. CT. Pekne. Jedenásť, tých kokot. Dneska si dal do New World 12 hodina, čo hovoríš? Jebička, že? Je to namotávečka strašná. Musím to hrať, ty kokos. My písali to, toto mu tak musel. To. Film bude? Asi budeme kúvať Johna Wicka. Asi. Má naraz vys John Wick aj Matrix. Naraz? Keanu Reeves. No pekne, tak. Poďme, ak môžete. Môžete ísť B? Poďme, B. Zaplavím vrch. Zadím konektor. Pekne. On vám nepôjde nikto. Kon nemôže ísť, hej? Ježiši Kriste, skovaný, tu je kokotko. Máte ho v kód do grafy. No, dole bol niekde pod hevnom. Ten vybehol kokot, ak doma je Highlander. Môžem drop, ak chcete. Čuk. Boha! Čo, krivé ruky. Basketbalista. No. Flashujem sajc, Bčkovi. Ja, mne je ťažko. A čo ma napadlo tam istý, koko, ja nechápem. Ja som vyfetovaný dnes. Ideme si dať boost? Neviem, to je risky. Čo dáš, Vic jednotku? Ne. Ja som nevidel ešte ani dvojku, ani trojku, tak chceme pozrieť všetky asi, vieš. Hej. Znova ja zobrám asi notebook do postele a... Poďme kúkať tiež. Ideme čo? Ty by som išiel Bčko, chalani, pomale. Ja. Poďte ak môžete, choďte blízko k shortu, ak môžete. Jeden to stiahoval, sa mi zdá. Zapalím. Hore. Plentiem do smoku, dobre? Ty kokot, tak toto bolo nepríjemné, čo som spravil. Je hore. Flashujem. Pekne. Last deep hore. Mrzvi. Hm.
Niekto bohatý? Uj, môžem poprosiť Vipo? My tu máme peňazí a peňazí, ty kokot. Peňaží a peňaží. Kokot, dubnický podnikatelia. Nemala by si zaujímavých trilógia, predlžujú to do nekonečna. Však keď im to zarába kamaráde a majú tam čo napáliť. Ja spúšťam long look, až vidíš ten idiot. Dobre, lebo... Skurvený kábel, ty kokot. Ma zastaví. Nie. Myslíte, že to stihol nabiť tú myšku? Idem ho pušnúť, hej, jasno. Utekal späť. Jeden monster, či není? Pozerajte, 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 pozerajte. Dobre, nabíšku bude mŕtvy, nie? Myslím. Môže ísť B? Aha, ja aj. Idem. Okay, dostal nohu na B, dostal nohu na B niekde. Na B? Hej. Na B. Jak na B dostal nohu? Poďte spolu, chalani, hlavne. Môže byť v plane ktoré? Nemôže, nemôže, nemal by tam byť nikde. Ty kokot. Tak bol tu ty kokos. Za pillerom. Však nevymýšľal som si more. Nie len to, milión ďalších vecí, ale skriňa a botník je najdôležitejší. Jebe ti! Ulo! Kde je? To je lako. Pekný ma pani McDonald do poliednej ráno. Kamoš, ty máš chronovú chorobu, odjebané čreva a ty tu jebeš mekáče a píčoviny. Jebe ti. Blázen. Ja mekáš, ty kuku. Žijeme len raz, čo robíš? No. Bol na hlos, Lukáš. Počúvaj, normálne, on je kokot. On sám seba flešňa vybehne a dá mi hlavu v konektory. 25 v jednom na longu. Tak odtiaľ to ideme do píči. 19 HP má jeden. Konektor, nice. Neby na longu, keď ho pikneš, tak možno ho zabiješ. A má M-ku, nemá VIP. Taktickejší. Môžem stiaľ do site. Vyzerá to tak. Pekne. Poďme, poďme. Dávaj 3 chalani. Krása. Dávaj 2. Idem cez zlu. Long close. Mŕtvý. Dobre, pekne. 2-1. Hlas bude B. Isto. On pôjde, on chce to isto. Á, ty kurva špinavá vyjebaná, že brat... Dobre, máme info, aspoň pohoda. Pomaly rade, pomaly rade. Zamolotujem záchod. Zamolotujem. A hádžem flash a vykúknem. Môžem byť close na stene, môže byť nalepený už. Nehraj to agresívne. Timing. Utilita? Na pravej strane bol. Ty pičo, môžem ťa jebať. Nedrží. Teraz drží. Ajajajaj. What the fuck? On to tenko držal, aké mal vajca, kamošku. Z ocele normálne. Ja, že to drží. Á, tak dobre ešte. Je pravda, že pros never fake, ale tak neveril som mu. Sorry guys. Klídeček. Dve kola musíme dať. Dobrý flash, sorač. Nebudeme sa ujebávať. Nabečko je mŕtvy. Flashnem, ja si to púšnem, ja to skúsim púšnuť. Konektor. Berem bombu, idem tým pomaly. Barely mŕtvy? Bečku, že isté. Idú B. Grafit. Grafit. Hodím moječko, hodím moječko.
Má 50. Môžu plantnúť? Idem im dúzať, čakajte. Lukáš ide. Hodím boli dole, pekne. Plantujem. Kúvam konektor. Idem brať monster. Pekne. Aj. Pekne be, chlapci. Niče, nechcel som druhý flash. Dobre, nevadí. Flash. OK, monster. Poď ten kon. Idem. Berem bombu. Kon čisto. Není čisto. Piči. Heisl má 7 HP. Je na môjom barelec. Nasade. Mŕtvy? Voda není náhodou? Voda mŕtvy. Posledný na 7 a je na Ačku. Pekne. Pôjde až od štartu pôjde, lebo si myslí, jak to strašne vybrení. Dobre. Easy. Aspoň, že tak. Je rozhodnuté. Bull's eye. Stačili dve mapy? Končíme? Stačilo. Príjemná výhra. Takmer remíza. Yeah. Dekvat killer z vás dodal 4 kg.